Inbox Agency, spoločnosť s 20-ročnou históriou na európskom trhu v oblasti personalistiky a stavebných projektoch, teraz v spolupráci s overeným nemeckým klientom hľadá pre projekty v Nemecku subdodávateľov s ucelenými 5 až 6 člennými partiami vybavenými potrebnou technikou. Živnostníkov alebo SRO na terénne výkopové a pokladačské práce spojené s pokládkou optických vedení. Náplňou práce sú výkopy, položenie a spájanie optiky, následné označenie, zásypy a úpravy terénu do pôvodného stavu. Pracuje sa na verejných priestranstvách, ulice, chodníky, cesty, ale aj na súkromných pozemkoch pri realizácii domových prípojok. Toto sú požiadavky na subdodávateľa. Preukázateľné predchádzajúce skúsenosti na ukladaní optických sietí. Očakávame, že poskytnete skúsené tímy pracovníkov s nemecky hovoriacim riadiacim pracovníkom, zabezpečujúcim plynulý chod stavby. Je potrebné, aby ste mali strojové vybavenie a náradie požadované pre daný druh činnosti. Musíte spĺňať všetky predpoklady pre legálne podnikanie a zamestnávanie v Nemecku pre prípad kontroly. Pracovná skupina musí byť vybavená týmto strojovým vybavením. Minibáger. Vyhovujúce nákladné auto na dovoz a odvoz materiálu. Vybračná doska a vybračný pech. Zemná raketa na pretláčanie a základné ručné náradie. V prípade, že niektorými strojmi nedisponujete, je možnosť prenajať si ich priamo v Nemecku. Základné požiadavky pre legálnu činnosť v Nemecku sú tieto. Formulár A1 zo sociálnej poisťovne pre zamestnancov aj živnostníkov. Freistellung, dokument od nemeckého daňového úradu o oslobodení od dane v stavebníctve. Prihlásenie zamestnancov na nemecký Zollamt najneskôr deň pred nástupom na stavbu. Oznámenie o zamestnancoch na nemecký úrad Sokabau, ktorý reguluje minimálnu mzdu a dovolenkové platby. Ak nemáte skúsenosti s vybavovaním potrebných náležitostí v Nemecku, radi vám s tým pomôžeme. Pre viac informácií o našich projektoch, cenách, fakturačných termínoch alebo v prípade akýchkoľvek otázok nás môžete kontaktovať na čísle 0908 63 44 71 alebo nás kontaktujte e-mailom. Tešíme sa na spoluprácu.